Mesto Nitra je považované za matku slovenských miest. Už v období včasného stredoveku predstavovalo významné mocenské centrum na území dnešného Slovenska. V tejto sérii dokumentov sa budeme venovať udalostiam, histórii a osobnostiam, ktoré rokmi formovali Nitru až do dnešnej podoby. Dobrý deň, vážení diváci. V dnešnej časti nitrianskych dejín vám predstavím Párovce. K tomuto miestu sa viaže prvá písomná zmienka o prítomnosti Židov alebo ľudí židovského vierovyznania na území Slovenska. Tá pochádza z druhej zoborskej listiny z roku 1113. Dnes sa pôjdeme pozrieť na Staré Párovce a budeme sa snažiť ukázať vám, ako Staré Párovce v minulosti vyzerali. Väčšina historikov predpokladá, že prvá zmienka o Židoch v Nitre sa týka Chazarov. Bol to kočovný národ pochádzajúci z juhoruských stepí. Chazari ako jediní spomedzi nehebrejských národov prijali hromadne judaizmus. Stal sa dokonca ich štátnym náboženstvom. Keď sa uhorské kmene pohli na západ, pripojila sa k ním aj časť Chazarov. Spomedzi všetkých 10 uhorských kmeňov boli 3 chazarské. V Uhorsku ich poznáme pod menom Kalízi. Zaoberali sa finančníctvom, obchodom a razbou mincí. Nachádzame sa na vršku. Toto miesto sa v druhej zoborskej listine spomína ako Mons Judeorum, to znamená židovský vrch. Židovský vrch sa nachádza pod nami. Je to v podstate juhozápadná strana vršku a za nami sa nachádza už samotné mesto. Takže sme na hranici medzi mestom a Párovcami. Párovce boli samostatnou obcou s vlastnou samosprávou, s vlastným richtárom a s vlastnou jurisdikciou až do roku 1886. Stojíme pod Pietou na vršku. Táto Pieta, ako si môžete prečítať, bola vstýčená v roku 1763. Tento rok bol veľmi ťažký, pretože práve v tomto roku sa skončila ťažká 7-ročná vojna medzi Habsburskou monarchiou, medzi Máriou Tereziou a Friedrichom Pruským. Bola to doba hospodárskej krízy, pretože monarchia bola vyčerpaná, často padoval hlad, bol nedostatok a práve v takýchto časoch sa vždycky hľadal vinník. A tým vinníkom často v stredoveku aj ešte hlboko do novoveku boli často Židia. 7-ročná vojna bola celoeurópskym konfliktom, ale boje prebiehali aj v Amerike a v Ázii. Habsburská monarchia sa v konflikte usilovala vybojovať naspäť Sliesko, o ktoré ju pripravilo Prusko Friedricha Veľkého. Myslím si, že práve táto socha by mohla vypovedať čosi o tejto dobe. Pretože ako sa môžete presvedčiť, je otočená smerom na Párovce. Mohla by to byť preto akási výčitka obyvateľom, ktorí bývajú na Párovciach a ktorí boli často hromozvodom všetkej nespokojnosti a všetkých problémov, ktoré sa v takýchto časoch objavovali. Zároveň táto socha je akousi hranicou. Hranicou medzi kresťanským svetom a povedzme pohanským alebo inonáboženským. Socha bola vstýčená pred 250 rokmi, takže my sa už pravdepodobne nedozvieme, v akej polohe bola presne vstýčená. Ale táto situácia, ktorú tu teraz vidíme, zodpovedá situácii pred 250 rokmi, teda tej situácii ťažkej hospodárskej krízy a problémov, ktoré sa vtedy nachádzali a zodpoveda aj dobovému vnímaniu sveta, teda vnímaniu sveta cez symboly a znaky. No a keď sme si pozreli hranicu Pároviec, teraz sa pôjdeme pozrieť priamo na Párovce. Nachádzame sa na Šurmanovej ulici. Šurmanová ulica sa v minulosti volala ulica Remenárska. Takisto sa zachovala aj časť ulice Novej. Ďalej ulica Priehradná, to je takisto pôvodná ulica. A ulica Kocelová. Všetky tieto 3 ulice v minulosti ústili sa napájali až na Párovskú ulicu. Nachádzame sa na Novej ulici a z tohoto miesta si môžete spraviť veľmi dobrý obraz, ako ústila Nová ulica na Párovskej ulici. Na vzácnom archívnom zábere z roku 1963 je práve to ústie, o ktorom hovorím,
Na zábere vidíte rožnú budovu a tá rožná budova bola židovským rituálnym kúpelom. Židovský výraz pre rituálny kúpel je mikve. Má presne určené parametre a používa sa v ňom iba prírodná voda, nie voda z vodovodu. Využíva sa v presne stanovených prípadoch a príležitostiach. Nachádzame sa na Priehradnej ulici a táto ulica ústila v minulosti na križovatke ulic Ďurková, Párovská a Mariánska. Teraz sa nachádzame na ulici Kocelovej, ale tento názov pochádza zo slovenského štátu, teda z obdobia slovenského štátu. Predtým sa táto ulica pôvodne volala ulica Lúčna a ďalej bola neskôr premenovaná na Svetoštefánsku. Svetoštefánska pretože táto ulica ústila vedľa kostolíka svätého Štefana. Vedľa kostola sa zachádzalo aj také malé námestičko, ktoré sa takisto volalo námestie svätého Štefana. A teraz sa pôjdeme pozrieť práve pri tento kostol. Nachádzame sa pred kostolom svätého Štefana Kráľa. Tento kostol, jeho počiatky siahajú až do 10. storočia. Pred kostolom sa v minulosti nachádzalo námestie rovnakého mena, pomenované po svätom Štefanovi. Do tohto námestia ústila súčasná ulica Kocelova, vtedy ulica Svetoštefánska. Stojím na mieste bývalej Baránkovej ulice. Baránková ulica bola neskôr premenovaná Súkenicku a viedla zhruba týmto smerom a napájala sa hore na Palánok. Napájala sa na miestach naproti uličke, ktorá vedie popri piaristickom kostole s kláštorom. Takže môžete si spraviť predstavu, ako to v minulosti tu vyzeralo. Na ilustračnom zábere, ktorý máte možnosť vidieť, ten je z roku 1961, sa nachádza táto ulica. Aby vás nemýlilo ten múr, ktorý je tam znázornený, pretože práve za tým múrom sa nachádza Baránková ulica. Práve že ten vstup bol z bočnej strany, takže ho nevidno, ale ulička tu bola. Vážení diváci, nachádzame sa na konci Párovskej ulice. Ako máte možnosť vidieť, Párovská ulica ústí do ulice Štúrovej, ale táto situácia je nová. Pôvodne Párovská ulica nešla smerom po mojej ľavej ruke, ale smerovala v podstate týmto smerom. Ľavá strana, ktorou teraz prebieha ulica, bola úplne zastavaná. Vyústenie Párovskej ulice do ulice Štúrovej sa nachádzalo v minulosti v týchto miestach zhruba. Po mojej pravej ruke sa nachádzala veľká sípka, ktorú máte možnosť vidieť na zábere z roku 1956. Stojím naproti bývalej židovskej vysokej rabínskej škole. Tá budova, ktorú máte možnosť vidieť na obrázku, je z roku 1903 a dali ju postaviť nitriansky milionár a filantrop Jozef Engel. Bol všeobecne známy ako Ludomil. Neskôr sa stal legendou pre dobročinné skutky, ktorými podporoval svoje rodné mesto. Na podporu chudobných obyvateľov Nitry, bez ohľadu na ich náboženstvo, venoval v priebehu svojho života veľké sumy peňazí. Panovník Jozefovi Engelovi za jeho zásluhy udelil šlachtický titul a mestské zastupiteľstvo na jeho počesť pomenovalo ulicu. Jozef Engel zomrel 7. marca 1905 a je pochovaný v ortodoxnej časti židovského cintorína v Nitre. Išlo v podstate o vysokú školu, pretože ješiva vychovávala budúcich rabínov. Treba povedať, že nie každá ješiva mala, povedzme, takýto vysoký status, pretože vždy záležalo od vyučujúcich, teda od rabínov, ktorí vyučovali na takejto škole. A od toho záviselo, či získa takáto škola takýto vysoký kredit, aby mohla udeľovať rabínske diplomy. Môžeme povedať, že táto škola mala vysoký kredit už od jej založenia v 18. storočí, pretože v tom 18. storočí túto školu zakladal Ezechiel Banet. Bol to významný rabín z európskeho
v európskom kontexte. Za kvalitným vyučovaním dochádzali žiaci v podstate z celej Európy. Nie len z okolitých krajín, ale aj zo západnej Európy, z Francúzska, Británie, dokonca z USA. Takže táto škola mala naozaj európsku alebo povedzme svetovú úroveň. Za mnou po mojej pravej ruke sa nachádzala ulička pri synagóge. Táto ulička ústila na taký malý priestor voľný, na ktorom sa nachádzala nitrianska židovská ortodoxná synagóga. Tu vzdialenosť odhadujeme asi na úrovni druhého vchodu v tomto panelovom dome. Záber, ktorý máte možnosť vidieť, pochádza z roku 1904. Na tomto zábere vidíte synagógu, ktorá prešla práve rekonštrukciou. Na ďalšom vzácnom zábere máte možnosť vidieť interiér tejto synagógy. V popredí je vidieť pódium a na ňom rečnícky pult, z ktorého sa predčítavala Tóra. Záves v strede obrázku zakrýva svätostánok, v ktorom sú uložené náboženské predmety a zvitky Tóry. Táto synagóga bola zbúraná spolu s celými Párovcami v priebehu 60. rokov. Časti zachovaného svätostánku máte možnosť vidieť na záberoch z neologickej synagógy v Nitre, ktorá je z roku 1911 a nachádza sa v Dolnom Meste. Postavená bola vďaka tomu, že v tomto období už neplatili obmedzenia a Židia sa z Pároviec mohli sťahovať do mesta. Slúžila neologickej časti židovskej komunity, ktorá zaviedla mnoho reformných zmien do svojho života. Toto miesto je veľmi zaujímavé, pretože nachádzame sa v akomsi pomyselnom trojuholníku medzi troma najvýznamnejšími miestami na Párovciach. V týchto miestach sa nachádzala nitrianská synagóga. Týmto smerom je gymnázium, bývalá ješiva, a tým smerom sa nachádza kostol svätého Štefana Kráľa. Práve preto je toto miesto zaujímavé, pretože, ako vidíte, táto plocha nie je zastávaná. Je to pomerne veľká plocha, ktorá by mohla ukrývať odpovede na mnohé otázky, ktoré sa týkajú stredovekého života a stredovekého diania na Párovciach. Takže bolo by možno v budúcnosti zaujímavé vykonať na týchto miestach archeologický prieskum a možno by sme sa dozvedeli mnohé z toho, čo zostáva v súčasnosti neznáme. Toto miesto tvorila v 19. storočí voľná prázdna parcela, na ktorej sa nenachádzali žiadne stavby. Vystáva tu teraz otázka, prečo takáto, povedzme, atraktívna alebo zaujímavá parcela nebola využitá v podstate nejakým spôsobom. Je tu ten fakt, že táto veľká parcela priamo susedila alebo sa dotýkala židovskej synagógy ortodoxnej. A vyvstáva tu teda otázka, prečo obyvatelia Starých Pároviec túto parcelu nevyužili. Vieme, že stredoveké cintoríny alebo vo všeobecnosti židovské cintoríny sú miesta, ktoré nie je možné využívať na iný účel. To znamená, že podľa môjho názoru mohlo by ísť o situáciu, kedy obyvatelia ešte v 19. storočí tušili, možno vedeli, že práve v týchto miestach sa nachádza to územie, ktoré je nedotknuteľné. Židovský cintorín na Klokočine bol založený v priebehu 18. storočia. Medzi hrobmi nenachádzame staršie náhrobné kamene ako samotný cintorín. O presunoch hrobov zo staršieho pohrebiska nie sú dôkazy. Podľa istých indícií, ktoré som tu naznačil, by sa mohol stredoveký židovský cintorín nachádzať práve tu, v týchto miestach, ako je ihrisko a vzadu garáže. Zbúranie Pároviec minulý režim zdôvodňoval zlým stavom budov a nevyhovujúcou hygienickou a estetickou situáciou. Štvrť sa dostala do takéhoto stavu potom, kedy boli jej obyvatelia vyvezení do táborov smrti a noví vlastníci už necítili k prideleným bytom a domom rovnaký pocit zodpovednosti ako ich pôvodní majitelia. Totalitný režim dokončil dielo svojho predchodcu a takmer úplne vymazal z mapy pamiatky na 1000 rokov nitrianskej histórie.